Svätý Ignác Briančaninov pokračuje. Ak tvoja myseľ a srdce sú ešte nepopísanou tabuľou, nechaj pravdu a ducha napísať na ňu Božie prikázania a jeho duchovné učenie. Ak si dovolil, aby tvoja duša bola popísaná rôznymi mienkami a dojmami bez starostlivého rozlišovania, kto bol tým písateľom a o čom písal, potom zmaž špongiou veci napísané falošnými učiteľmi. Očisť svoju dušu pokáním a odmietnutím všetkého, čo sa protiví Bohu. Nech jediným písateľom na tabuli tvojej duše je Boží prst. Priprav svoju mysel a srdce pre tohto autora so zbožnosťou a čistým životom. Potom skrze tvoje modlitby a tvoje čítanie tabuľa tvojej duše bude nenápadne a tajomne popísaná zákonom ducha. Toto je veľmi dobrá rada, ktorú nám dáva, a to, že máme si priznať, že sme sa vystavili, či už chtiac alebo nechtiac, takýmto vplyvom a impulzom, ktoré vychádzajú z rúk falošných učiteľov. A svätý Ignác Briančaninov hovorí, že našim krokom by malo byť robiť pokánie za to, za tie veci, ktoré sme prečítali vedome, že sme ich vedome pustili do svojho vnútra, i za tie veci, ktoré sme pustili nevedomky. Prosiť pokánie, urobiť pokánie a prosiť Boha, aby on jediný a jeho duch bol tým, ktorý píše na tabuli našej duše. To znamená, nielen, že sa o tom modliť, o určitú múdrosť, voľby, o schopnosť rozlišovania, ale i schopnosť zdržanlivosti. To znamená, že utiahnuť alebo opustiť spoločnosť tých, ktorí z nás môžu zasiať takéto myšlienky. Tak toto je prvý krok, ktorý máme nejak urobiť pri stavaní tých našich duchovných základov. Svätý Ignác Briančaninov to robí veľmi múdrosťou, ako stavia tie kapitoly, pretože je takouto mojou skúsenosťou, že ľudia, ktorí majú aj úprimný záujem o duchovný rast a prídu na začnú také chodiť na tie duchovné vedenia alebo cez sväté spovede, ako je veľmi silno cítiť ten základ, ktorý už dovolili, aby sa v nich usadil. A pravdu povediac, že už teraz dokonca niekedy dokážem rozlíšiť, pretože niektoré knihy niektorých autorov sú veľmi populárne v našom prostredí tuna, tak dokonca viem identifikovať, že koho počúvajú. Hej, vzhľadom na to, ako sa vidí, ako majú názory. Napríklad tu máme takého jedného jak by som evangelizátora, alebo ako toho nazvať, Joel Osteen. On má na jeho bohoslužby, ak to sa dá nazvať bohoslužbami, v Kalifornii prechádza niekoľko desiatok tisíc ľudí. On je masmediálnou hviezdou a jeho kníh to sa chrli v miliónoch kusov vytlačkoch. A on je veľkým hlasateľom toho Prosperity Gospel, Evanjelia Prosperity, tak neviem, či som správne preložil. A hovorí takým spôsobom, že to oslovuje mnohých ľudí. A ak takýto človek, ktorý
sa dal nasiaknúť alebo počúval alebo bol v úvodzovkách jeho učeníkom z nejaký čas. Jednoducho, keď príde a vnímam to, že títo ľudia, keď prídu, tam je dôležité najprv odstrániť všetok ten balas, ktorý nabrali na seba, spôsob myšľania, uvažovania, lebo bez toho sa nemôžu pohnúť ďalej. Je veľmi, bez toho, aby sa nepodstraňovali najprv tie nánosy tých myšlienok, tak a nerobilo sa za nich pokánie, tak nemôžno pokročiť v duchovnom živote, lebo tie myšlienky stále budú nejak konfrontovať tie myšlienky, ktoré sú zdravé, rady, ktoré sú správne. Doslova budú konfrontovať samotné evanjelium. A tým pádom človek sa nepohne dopredu.